Ja si myslím, že už by to malo byť voľnejšie. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme kúrenie, toto je aktuálne dvojzónová klimatizácia, ktorá bola montovaná v Passatoch B7, B6, Octaviách, Golfoch, Superboch a podobne. Od roku nejak 2003 do roku 2015-16, vtedy sa to troška menilo. Každopádne tá mechanika je v podstate rovnaká aj v súčasnosti a Volkswagen sa v podstate drží tých vecí, ktoré pozná a ktoré fungujú stále naďalej. No a dnes sa pozrieme vlastne do tých útrob, ako to všetko funguje a hlavne ako dlho trvá demontovať výparník v klimatizácii, pretože veľký boj je dať dole celú prístrojovku a ešte väčší boj je odstojiť úplne všetko v samotnom tele kúrenia. No ukážeme si pár tých základných segmentov, ktoré sú vlastne celkom špecifické pre dané kúrenie. Dostal som sa k nemu za celkom slušné peniaze a veľmi pekne ukázať jednotlivé veci. Rovnako tu máme aj zmeť náhradných dielov pre moje auto, pretože myslím, že asi bude mať rovnaký problém alebo nejaký podobnejší problém, pretože mám taký dojem, že ten výparník asi bude zničený, ak tu nebude vpredu kondenzátor. Pretože už po ďalšom roku mám vyfúčanú klimatizáciu, ten únik je naozaj minimálny. V podstate už mám aj pripravený radiátor vpredu, keď budem robiť motor, vymením rovno aj ten a ďalej sa budeme posúvať, či náhodou problém nebude niekde inde, pretože od tých kamienkov to môže byť zničené. Každopádne my sa pozrieme na tento prípad a hlavne si ukážeme základné časti, z ktorých sa v podstate naše kúrenie skladá. Poďme na to. Jedná sa o dvojzónovú klimatizáciu vyťahnutá z dvojkovej Octavy už po facelift. Teda tuto vpredu máme výstup na panel klimatizácií, ktorý je v podstate ďalšou riadiacou jednotkou, ktorý tu všetko ovláda. No a z vonkajšej strany tu vidíte tých pár zaujímavých vecí. V prvom rade ideme od úplného základu, kde máte vstupy a výstupy. Teda hlavný vstup vzduchu je z tejto časti, kde je už ovládanie na vonkajší a vnútorný obeh cez tento servomotor. Potom to prechádza cez motor kúrenia, ktorý je umiestnený v tejto strane. Je inak brutálne drahý a je to naozaj tragédia. Potom tu máme peľový filter, ktorý je asi celkom zašpinený a v podstate asi ho dám dole a rýchlo ho vyhodíme. Plnil svoju úlohu až do konca. No, ak sme sa pozreli takto dozadu, tam už je výparník klimatizácie, ktorý je celkom ľahko na kontrolu z tej vonkajšej strany, ktorá je celkom ešte čistá. Horšie je to z vnútornej strany. Teda zatiaľ si to len takto zakrieme a budeme sa tomu venovať pri demontáži. No a samotné telo výparníka je v tomto mieste. Je to aj krásne naznačená nejaká tá vanička, kde práve ide kondenzát. No a samozrejme výstup spoza karosérii nad výfukom. Najväčší bordel sa drží v týchto miestach a ten zápach v podstate robí toto miesto. No a ďalej to prechádza buď týmto miestom, tým výparníkom, alebo týmto miestom. No a medzi tým je vlastne klapka, ktorá určuje, či bude vzduch teplý alebo studený. Teda tuto máme ten kondenzátor klimatizácie, tuto máme radiátor kúrenia. Je to pekný systém a celkom blbovzdorný. No a potom sa to už rozvádza dvoma servomotormi. Teda na jednej strane a druhej strane máme ovládanie tej teplotnej klapky, ktoré budete vidieť za malý okamih, keď to celé rozoberieme. Dozadu, vlastne spredu, tu vidíte redukčný ventil, kde v podstate dochádza k znižovaniu tlaku, pretože po tady to ide plyn s vysokým tlakom a tu dochádza k jeho znižovaniu a tým pádom odparovaniu. Rovnako tak tu vidíte vstup a výstup pre kúrenie a nejaké tie servomotorčeky, ktorými sa určite dostaneme za malý okamih. Keď si ho takto prevrátime, vidíme tu na spodku hneď kanálik z jednej strany a podobný aj z druhej strany, ktorý tu nie je už samozrejme namontovaný pre ofúk nôh. Tu vidíte vlastne ofúk čelný, teda
v strede a na ľavej a na pravej strane. No a vzadu vidíte výstup a samotnú klapku pre ofúk okna. Dobre, to by boli tie základné súčasti, no a ku všetkému sú samozrejme pripojené servomotorčeky, kde si ukážeme vlastne, čo robia a aká je ich činnosť. V prvom rade si demontujeme základnú časť a to je práve tento držiak. Prípadne, ak meníte na aute tieto servomotory na tejto strane, dá sa to veľmi ľahko spraviť. Dá sa to spraviť, troška je to komplikovanejšie, krkolomnejšie, ale po demontáži práve tohto držiaka sa viete krásne dostať k servomotorom, ktoré máte v týchto miestach. Použil som 10 orech, teda nič strašné to nie je. Z tejto vodičovej strany sú asi všetky dôležité servomotory. Za zmienku asi stojí tento, ktorý tu mal byť v týchto miestach. Ten som už demontoval a potreboval. Tento vlastne ovláda na pravej strane teplotnú klapku. Teda je to v dvoch polohách pre studený a teplý vzduch. Tuto hore by ste mohli vidieť v podstate aj ten jeho pohyb, ale budeme si to celé rozoberať. Teda hýbem s tou dlhou klapkou. Teda teplý vzduch a studený vzduch. Rovnaký je aj pre druhú stranu, avšak je bez ramienka. Teraz tu máme ovládanie tej klapky. Ja si to demontujem. Toto je klapka výrevu, vlastne ofúku okna. Táto v podstate v novších modeloch je už kumulatívna, teda pre jeden servomotor ovláda viacej tých klapiek. Teda tu je v podstate už len jeden servomotor a ovláda jednu aj druhú vec cez prepákovanie. Veľmi dôležité je, že každý servomotor má v sebe potenciometer, ktorý je špecifický pre danú funkciu, aby riadiaca jednotka vedela, v akej polohe je aktuálne. Teda táto poloha má určitý odpor voči tejto polohe. Ak by sme si ho rozobrali, tento servomotorček, môžeme sa pozrieť dovnútra, ako to vyzerá, pretože ono to nie je komplikované na rozobratie. Ja už som robil aj okolo toho videa, pretože sme si požičali rovnako tak jeden servomotor obehu čerstvého a vnútorného okruhu. Potom celkom po tej odbornej demontáži to vyzerá nejako takto. Máme tu obyčajný motor a rovnako tak aj samotné meranie, kde v podstate pohónom 12 V otáčame týmto veľkým šnekom a tým pádom sa mení odpor na tejto strane a rovnako tak sa aj mení poloha tohto ramienka, ktoré hýbe práve s týmto celkom. Veľmi jednoduché a ako celok je to servomotor, hej, ale je tu klasický 12 V motorček, ktorý spojený s meraním vytvára servomotor. Dobre, to dám pekne dokopy. No a tretí servomotorček, ktorý je na tejto strane, nám v podstate ovláda fúkáre. No ako to funguje? Funguje to tak, že otáčaním v podstate otvára a zatvára tieto tri klapky, ktoré sú spojené navzájom. Tie nám v podstate fúkajú do tváre, teda sú hneď v strede na palubke. No a tu máme nejakú tú malú drážku, v ktorej nám jazdia nejaké tie členy, ktoré vidíte v týchto miestach, vidíte ich tu. No a tie nám v podstate otvárajú a zatvárajú klapky, ktoré sú pre ofúk nôh. Tie môžete rovnako tak celkom pekne vidieť v týchto miestach, keď sa na ne pozrieme. Hej, asi takto to bude vidieť najlepšie. Hej, tam sa nám to otvára, zatvára a tieto kanáliky nám vstupujú sem. Je to celkom premakaný systém, jednoduchý a v podstate nezničiteľný. No a pri tých novších modeloch v podstate v týchto miestach sú ešte nejaké tie ďalšie časti, ktoré sa dajú ovládať pri napríklad trojzónových klimatizáciách a podobne. No a tu si môžete povšimnúť samozrejme aj nejaké tie malé konektory, nejaké dvojpiny a vo vnútri sú nejaké malé tyčinky. Dúfam, že sú vidno. Môžeme si ich aj demontovať
A toto sú vlastne teplotné čidlá. To je tá geniálna vec, že ono si to meria aj teploty. Teda takto to vyzerá. Je to rovnako tak aj v kanáliku hneď pri hlavných fukároch. To vidíte celkom dosť pekne. No a na základe toho sa automaticky otvárajú a zatvárajú práve tieto teplotné klapky na ľavej a na pravej strane na danú teplotu, ktorú ste si určili. Geniálne a celkom blbé, že neustále prípadne ak máte nastavenú presnú teplotu napríklad na nejakých 23 stupňov, tak tieto servomotorčeky neustále pracujú a tie klapky sa snažia tú teplotu držať pomerne dosť. Je to tak asi nastavené, aby tam tá teplotná výchylka bola nastavená čo najpresnejšie, ale aby to tam v kuse nebehalo, pretože tá činnosť je neustála, teda v kuse nejako kontroluje tú teplotu a snaží sa ju dostaviť. Teda najlepšie to mať na tom čo najvyššom stupni alebo čo najnižšom stupni a nerobiť nejaké tie veľké rozdiely medzi tým, pretože potom neustále pracujú tieto serva. Ale je to blbé, pretože na tejto strane je celkom to servo nedostupné. V tomto mieste je to servo ešte celkom dostupné, ale je potrebné sa s tým troška pohrať, pretože to viete robiť cez fukár, cez miesto výstupu centrálneho výstupu tepla, dajme tomu, ktorý máte vpredu, viete to tam pekne nahmatať, ale je to celkom prúserná demontáž. Hej, teda toto by boli tie základné veci. Z druhej strany máme rovnako tak servo, ktoré je veľmi jednoducho prístupné, ktoré ovláda vlastne spolujazdcovú časť. No a ďalším servom je v podstate toto, ktoré je hneď na vstupe, teda tuto je už vlastne vstup vzduchu. No a toto ovláda vlastne dve klapky, teda zatvára tú zadnú stranu a rovnako tak otvára tú stranu prednú. Tiež je troška kumulatívne, teda viac vecí robí naraz. Teda je tu nejaké pekné prepákovanie, aby sa v jednom momente vlastne uzavrela práve táto časť a otvorila časť táto. Nejaké takto to funguje. Teda máme tu jednu klapku a rovnako tak spredu mám tú klapku krásne uzatvára. Teda musíme to ešte s tým pootočiť, aby ste to videli. Teda zatvára jednu klapku a otvára druhú. Teda veľmi vymakaný systém. Veľmi vymakaný systém a celkom asi je blbúzdorný. Teraz sa môžeme dať do takej tej jednoduchšej roboty a to je demontáž práve výmenníka tepla. Tu je to celkom dobre prístupné. Videl som pri niektorých modeloch je potrebné demontovať celú prístrojovú dosku, ale pre Volkswagen to nepatrí. Ale neviem, či to nebolo pri Mercedesi alebo pri nejakom inom vozidle. Toto ramienko treba dať dole. Pri tej demontáži by ste potrebovali práve demontovať tieto dve svorky a následne to pekne vysunúť, ale keďže my tu ten celok môžeme troška demontovať viac, pretože táto časť je už v palúbke, rovnako teda aj v prepážke medzi motorom, tak táto časť už nie je veľmi dobre prístupná. A my ju vieme dať celkom pekne dole ako celok. A ten kompresorový olej nám ešte stále vyteká. No a následne to vieme takto pekne vysunúť. No a taká zaujímavosť tejto strany je asi len jedna, celkom dosť podstatná. Pri variante pre severské krajiny alebo pri nejakých tých drahších variantách je v týchto miestach PDCčko, teda nejaký ten elektrický ohrev, ktorý vlastne zodpovedá za ohrev toho vzduchu pri naštartovaní. Veľmi super vec. Pri prvých modeloch v Octavii 2 to bolo montované v štandarde, ale potom prišla tá kríza veľká, asi v 2007 alebo 2008, ale nejaké roky tam sú presne špecifikované, v ktorých to bolo montované na začiatku výroby
a bol tam montovaný hneď z výroby. Bohužiaľ potom prišla kríza, znižovanie nejakých tých nákladov výrobných a prišli sme o túto možnosť. Akurát pre severské krajiny práve boli tieto veci alebo o nejakých tých vyšších špecifikovaných výbavách. Ale o nich veľmi nejdem hovoriť, pretože neviem veľmi o tom, v ktorých presne to bolo, ale v niektorých častiach sa stáva, že to tam bolo. Dobre, tak toto by boli tie základné veci, no a ideme sa pozrieť viacej do útrop, demontáž toho výparníka, kde by sme mohli začať práve týmito dvoma skrutkami. A malo by sa nám to troška viacej otvoriť. Pri vodičovej strane je ďalšia skrutka. Ja si myslím, že už by to malo byť voľnejšie. No a my sme vlastne už schopní to demontovať. A pozrieť sa na to zblízka. Teda tu máme tie klapky teplého a studeného vzduchu pre vodiča a spolujazdca. Teda toto je tá vodičová strana. Vidíme, že tá klapka je celkom premakaná. A rovnako tak aj pre spolujazdcovú stranu. Ja veľmi s tým nejdem hýbať. Teda tá je tu. No a tu už máme náš celok, ktorý je potrebné ďalej rozobrať. Ako vidím, bez demontáže kompletne všetkých vecí to nejde a je potrebné demontovať túto celú stranu. Je to komplikácia, ale je to len zo pár skrutiek. Každopádne vidíte, ako sa to skladá vlastne z dvoch častí. Teda neviem, či je to Denso alebo Valeo, ale toto bude asi Valeo varianta. Sa s tým veľmi nehrali, pretože v podstate vymysleli jeden celok, kde v podstate rozdiel medzi klimatronikom, ktorý je jednozónový a dvojzónový, prípadne trojzónový pre zadok, je v podstate v týchto dvoch ventíloch, dajme tomu, ktoré sú na jednu a na druhú stranu. Prípadne, ak je to trojzónová klimatizácia, miesto týchto dvoch je tu samozrejme tretia časť, ktorá sa ovláda cez ďalší servomotor, prípadne možno je kumulatívna funkcia na jednej alebo na druhej strane pre jeden servomotor, ktorý ovláda viacej tých častí. Teda ten systém je naozaj pekný a celkom jednoducho spravený, takže je jednoduché demontovať alebo vymeniť jednotlivé časti. Takže tu už vidíte krásne viditeľný ten výparník, kde by ste tu mohli hneď vidieť na začiatku nejaké tie masné škvrny, prípadne ak je tu nejaký ten väčší únik. Ono to hneď na prvý pohľad vidíte, pretože sú tu boli by tu nejaké olejové fľaky, pretože ten tlak je tak vysoký, že tu musí ten olej prskať v podstate, ktorý nám tu vyteká, a je to taký príjemne voňavý mazľavý olej. Každopádne je špecifický pre danú klimatizáciu, neviem, či je to PAC 4-5 nejakým tým spôsobom. No a tie úniky viete zistiť jednak pohľadom takýmto, po rozobratí úplne všetkého, alebo endoskopicky, že si kúpite ten endoskop za celkom nízke peniaze, dáte si dole práve túto časť a viete to celkom pekne skontrolovať, aj keď nikdy to nevidíte tak ako práve teraz, že to vidíte z každej strany v podstate. Keď si tak zoberiete, hej, túto stranu viete krásne zistiť a rovnako tak sa aj pozrieť na vrch. Ale väčšinou je to celkom dosť ľahko viditeľné a rovnako keď sa pozriete tuto na spodok, tak by ste tam videli celkom dosť veľa tej masnoty, ktorá tu v podstate nie je, alebo je absolútne minimálna. Teda toto by bolo ono a takto to nejako krásne, naozaj krásne funguje. No a jedna z tých vecí, na ktorú som troška zabudol, sú výstupy pre pasažierov pre nohy, tie sú v tejto strane a sú v podstate spojené s kanálikom z prednej časti. No a ešte sú tu výstup na fukáre v tvárovej časti alebo v nejakej strednej časti. Práve tie sú vzadu umiestnené, sú spojené kanálikom, ktorý môžete vidieť tu cez tieto klapky. Tie sú neustále otvorené a vieme ich zatvárať v podstate už len v tých daných mriežkach. Veľmi jednoduché a myslím, že
celkom ľahko porozumiteľné, pretože pár servomotorov v podstate ovláda komfort na palube. Myslím, že je to veľmi jednoduché na montáž a demontáž a nejaké to pochopenie tej činnosti. No a už vám len držať palce, pretože leto sa nám blíži a bude potrebné určite aj u vás nejakú klimatizáciu dávať dokopy a určite budete aj vy musieť niečo s tým robiť, pretože tá klimatizácia a hlavne v lete bez nej už v lete viac menej nemôžete ani byť, pretože tie teploty sú už teraz 30 stupňové a bolo by vhodné sa pozrieť na tú klimatizáciu aj vo vašom prípade. No dúfam, že nie je takto ako ja, že už demontujete úplne všetko, aby ste sa na to pozreli, ale myslím, že ten endoskop nie je naozaj zlý nápad, pretože aj by som sa mal pozrieť na ten svoj výparník v akom je stave, pretože ak nebude problém vo výparníku, tak bude určite problém v kondenzátore, pretože ten schytáva najväčšie rany práve od cesty, soľ a podobné veci, ale je tam naozaj taký nízky únik, malý únik, že v podstate celé leto viem s tým jazdiť. Keďže používam ešte chladivo, ktoré nie je originálne, oficiálne, teda nie je R134 alebo nejako tak sa volá, ale náhrady ekologické, viem celkom ľahko doplňať práve tú klimatizáciu a jazdiť na tom celý rok za pomerne slušné peniaze, za nejakých 10 eur viem v podstate celý rok jazdiť. Prípadne, ak by som išiel do varianty oficiálnej, teda použitie toho správneho plynu na servise, stalo by ma to určite potenciálne viacej peňazí a bez toho, aby som do toho musel vrážať, sa do toho asi nejdem ani púšťať, pretože dostať do tohto momentu je v podstate jeden deň. Teda 2 dny na montáž a demontáž a ten tretí na nejaké tie malé dokončovacie práce. Dobre, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a nejako vám pomohlo navnímať, ako funguje práve naše kúrenie a čo všetko je potrebné pre montáž a demontáž práve nášho výparníka. Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár a nezabudnite na odber a zvonček, aby vám neušli následujúce videá. Rovnako takto vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Tu vidíte aj nejaké videá, na ktoré môžete klikať, klikajte na ne a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.